Tá téma úderu pod pás je vec, ktorú určite mnohí poznáme a mnohí sme ju zažili. Život neprebieha len od pása hore, ale sem tam sa niečo stane aj pod pásom. Hlasivky sú sval ako každý iný a patrilo by sa ich trošku trénovať. Priznám sa, že som dosť lenivý, nerobím to dosť dôkladne a snažím sa aspoň pred koncertom dohoniť to, čo som povedzme zanedbal celý deň alebo niekedy aj celý týždeň. Falzet to je takzvaný hlavový tón, teda la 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 la. A potom je plný, ktorý je la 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 la. A keď spojíme tie dva hlasy, tak vznikne cvik, ktorému ja hovorím oktávovanie. Ten robím veľmi často pred koncertom, lebo to je taká tá záchranná brzda. Tedy Kirken dospívali, hezké odpoledne, sledujete živě na jedničce a já mám teď dalšího hosta. No, vy jste nám přišel říct, že se pirátí už nejenom v rámci filmu a v rámci hudby, ale... Stretnúť sa s novinármi alebo s ľuďmi, ktorí to robia pre rádia, pre televízie, je celkom príjemná vec, lebo mám pocit, že sa stretávam s niekým, kto si vypočul moju hudbu, o ktorej bude reč. A teraz prichádzame ku komunikácii, v ktorej sa ma bude pýtať niečo, čo jeho zaujíma, alebo eventuálne to bude zaujímať jeho čitateľov, poslucháčov. Vy samozrejme okrem festivalov a ďalších aktivít, vy ste sa znova venoval aj albumovej tvorbe. Ten posledný výsledok dostal názov 68. No predovšetkým je rado, že to nie je 69, to by bol väčší problém, hej, že kto by si čo vysvetľoval. 68 je slušný názov. Povedal by som, že má také dva zásadné dôvody. Ten prvý je taký, že ja zhodou okolností mám teda tých 68, ale zároveň je tam aj jedna pesnička. Hitom je väčšinou to, čo ľudia poznajú. Poznajú to preto, lebo to počujú x krát. A taká je skúsenosť, že hitom sa môže stať akákoľvek hudba. Tam nie je dôležité, že aké má parametre, aké má mať tempo, aký má mať refrén. Ak sa to hrá, tak je to hit. Ale my vám teraz zahráme jednu inú pesničku, ktorá je tiež z toho albumu. Jedna z mála, ktoré sú tam na texty Milana Lasicu. A ja v nej spievam, že čo mám rád. Tak vás poprosím, Peter Lipa. Ďakujeme. Priznám sa, najradšej mám lipu, košatú lipu slovanského typu. Vždy v júli kvety sa z nej sypú. Ak by som mal len tak povedať, čo si ja myslím, ktorá pesnička z tejto platne by mohla byť hitom, podľa mňa, čo mám rád, je pesnička, ktorá pre mňa spĺňa kritéria pesničky, ktorá by mohla byť populárna. Lipový čaj, sladký a horúci, lipový čaj, hreje ma pri srdci, čaj lipový mi obnoví. Keď táto platňa vznikala, tak to vyzeralo chvíľu, že tam nebude žiaden nový Lasicov text, lebo to bolo v časoch, keď sme spolu robili masívnu prezentáciu jeho textov na platni Lipa spieva Lasicu. Ale to som mu povedal, že to predsa nie je možné. Idem robiť ďalšiu platňu a to nie je možné, aby tam nebola ani jedna jeho pesnička. Dnes je pre mňa hrdosťou, že mne dáva svoje texty a ja môžem na tie texty robiť pesničky. Pán Milan Lasica. Ďakujem. A ja som rád, že prišiel medzi nás. On rád chodí na takéto rokové podujatie. Cíti sa tu ako ryba vo vode. Musím vám oznámiť, že moja spevácka kariéra sa závratnými krokmi válí smerom dopredu. Navyše, sám to potom kriticky počúva, to, čo som urobil z jeho pesničiek a celkom sa mu to páči. Milan, ale povedz predsa len, aký si mal pocit, keď som ti prvýkrát vrátil tie tvoje texty v podobe pesničiek?
No tak ja som si to... Ja som od toho nejak nič zvláštneho nečakal. Pre istotu. A urobil som dobre, lebo som bol veľmi príjemne prekvapený a čím viac som si to púšťal, tým viac ma to zaujímalo a niekedy až nadchýnalo. Ale nebol som sám, lebo náš spoločný priateľ Tomáš Janovic mi povedal predvčerom, že to CD je stále lepšie a lepšie. Jednoducho pre mňa spolupracovať s Lasicom je veľké šťastie a veľká radosť.